čaute ľudia a ja vás vítam u ďalšieho videa. A v dnešnom videu sa staneme youtuberom a chceli by sme sa stať najpopulárnejším youtuberom. Takže ideme si vytvoriť nejaký dom a ideme dačo točiť. Tak ozveme sa vám potom. Dobre, takže vítajte v našom novom natáčacom štúdiu a ideme vám ukázať, ako vyzerá. Takže tu máme posteľ. Tu nás spíme. A tu máme dačo na jedenie proste. Máme ladničku, jaké sú mňady. A tu máme normálne kúpeľku. Tu máme disko. Tu si môžeme proste, tu sa rozprávame, že napríklad s takým a také. Tu by som ešte dačo mohol povedať potom, no. No a proste, tu máme takú vec a pohľad z kamery. Inak tu na ľudia točíme noviny. Pohľad... Točíme aj noviny, čo sa deje napríklad v Los Angeles. No a pohľad z kamery vyzerá napríklad tak. Dobre, takže pohľad z kamery vyzerá napríklad takto. A keď pôjde dať ešte dačo iné, no tak dáme. Napríklad takto. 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 A môžeme iba zelené. A potom ešte môžeme toto. Potom môžeme ešte celú zem. A to je asi všetko, my si to nechávame takto. No hej no. No dobre, no takže ideme ukázať setup. Dobre, takže ideme tu. A tu má... Tu je môj setup. Tak to vyzerá. No a dobre sa tu robí. A toto je môj setup. Tu mám Xbox, on tam má PlayStation, to je úplne hore. A ja tu mám Xbox, tak. Dve kamery. Aj Timo má. Green screen, no a taký mikrofón, alebo čo to je. A dobre sa tu hraje, no a hocičo proste. Dobre, takže ideme proste dačo natočiť, aby sme získali odoberateľov lajky, zhliadnutia. Aj vy, keď nemáte odber, no tak sa prihláste. Dajte odber a like, nenútim vás, nemusíte, ale fakt by nás to podporilo a my by sme pre vás častejšie točili videá, lebo my väčšinou nemáme čas, ale keď nám dáte odber a like teraz, no tak budeme častejšie točiť videá. No dobre. A dajte aj zavíhať Madonna 71. No áno. No dobre, no takže ideme proste na čo točiť a povieme vám, koľko to dostalo zhliadnutí a lajkov a také veci, no. No dobre, takže ja točím, no a pohľad z kamery takto. No takže dajte ľudia, na ten portál 2. No a aj vy dajte odber. Čo sa kúkate na toto video, už aj druhý dali odber, no a proste tam vzadu je tým opäť takto ukradol safe. Takže dotočím video a ideme sa pozrieť, to ukradol safe. No, takže ľudia, stala sa taká záhadná vec, že sme dostali 20 miliónov odoberateľov, lebo my sme mali taký kanál a sme boli populárni. Ten kanál, ktorý bol populárny, tak tento sa volá teraz tak isto. Myslíme v Robloxe. No, takže dosiahli sme 20 miliónov. Takže... Máme aj YouTube, môžeš ukázať. Ale ešte nám neprišli. Vonko stojí taká veľa dodávka, takže ideme sa pozrieť. Asi nám prišli batny. Takže Timo tu má už aj batny. A ja mám tam batny a ideme vám ukázať moju obľúbenú vec. Dobre, takže money. No ľudia, my sme k tomu dostali aj výplatu kúsok. No to kúsok, no tak trošku menej, no ale to nevadí. Však hej. No a toto video tak skončí, že nakoniec budeme mať za jedno video toľko peňazí. No máme celkom... Takže Timo išiel tu Brookhaven do obchodu a povedal,
že ja už mám dokončiť to video sám. Takže pozriem si dačo na telke. A pre dnešné video to je všetko. Dajte odber a like, keď ste tu noví. A ja sa s vami lúčim a čaute.